Idem tu tradovať. Takže keby ma skemol typek, tak aby som mal dôkaz. OK. Nech mi to dá prvý. Alebo skemneme ho. Okay. Určite, my síce chápeme, že treba všetkých každej firmy, doba je taká, aká je, chápeme toto, Dobre, ale nemalo by to ísť na úkor bezpečnosti. Niektorí odvedúci sa presunú na iné práce, iní stanú kontrolóri. Mám peta, futbal. Ja ho neskenujem, je len dobrý. Nepôjdem prvý. Daj mi to. Yes. Daj mi to. Bro. Bro. Dobre. Bro, I am real. Bro, I am real. Opäť. Kamu, daj mi to, ja nejdem prvý. Kamu. Dobre, scam. Dostávam asi scam. Iron 5, 6, 1, 4, 4. No super. Dostal som scam. Není tu. Není. Dostal som scam. No super, nemám petov. Prišiel som o peta. Prosím, poďte ho nahlasiť. Oj, ho idem nahlasiť. Jak sa volal? Potom si pozriem záznam a nahlasím ho. Neverte ľuďom.